No, dúfam, že to už pôjde. Super. Dobrý deň sa želá. Dobrý deň, ďakujem. Už som sa povedala, že to nedokážem zapojiť. Ja mám tiež na začiatku problémy vždy pozývať a pripájať. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa pripojili, že ste si našli čas na nás. Takže vítam teda takto aspoň virtuálne, pozdravujem do Košíc. Dobrý deň. A teda, aby vedeli aj ostatní, tak sa budeme zhovárať s pani Šimkovou Simonkou. Ona je riaditeľka tohto centra včasnej intervencie. A teda ideme sa venovať tematike vlastne, čo to všetko znamená, obnáša činnosť týchto centier. Skúsime to z takého pohľadu laika, pretože veľa rodičov nemá poňatie o tom, že vlastne čo ich tam čaká, alebo teda mnohia nevedia, že majú možnosť takéto niečo navštíviť alebo osloviť. Ja by som sa spýtala takto. Ako máte vy skúsenosť s tým, že z akých zdrojov sa o vás rodičia dozvedajú, či to je od lekárov, alebo vás ich k vám posielajú, alebo chodia oni sami za vami, alebo ako to vlastne všetko od toho začiatku prebieha? Viete čo, ja si myslím, že to je veľmi rôzne a hrozne to závisí od regiónu, v ktorom tá služba včasnej intervencie je poskytovaná. Ja by som najprv možno ešte dala taký rámec všeobecne tomu, že ako vlastne služba včasnej intervencie vznikla, alebo prečo je tu služba včasnej intervencie. Služba včasnej intervencie vošla do zákona o sociálnych službách ako sociálna služba, lebo je to sociálna služba, v roku 2014 s platnosťou od roku 2015, čiže je to pomerne nové pre Slovensko. A prvý krok bol, že bolo to iniciované najmä nadáciou nadáciou na podporu sociálnych zmien, ktorá teda vedela, že takáto služba je veľmi potrebná pre rodiny, ktoré majú deti so zdravotným znevýhodnením, aby podporila rodinu, a zameriavame sa teda na rodinu v prvom rade, od začiatku, keď sa vlastne im všetko začína diať v podstate s dieťatkom, ktoré buď má zdravotné znevýhodnenie alebo má nejaký veľmi rizikový vývin. Takže služba bola vlastne vložená do zákona o sociálnych službách, ale nikto nevedel, čo to presne znamená a akým spôsobom bude presne poskytovaná. A teda nadácia asociácie s podporou nadácie Velux dánskej a potom nadácie Orange v podstate zriadila v každom kraji postupne jedno centrum včasnej intervencie so svojou spoluúčasťou ako neziskovú organizáciu, ktorá začala byť nositeľom tej sociálnej služby. Čiže takto vzniklo najprv Centrum včasnej intervencie Bratislava, Žilina, Prešov, potom cez podporu plesu v opere cez nadáciu Orange, centrum v Banskej Bystrici a v Košiciach a neskôr ďalšie centrá v jednotlivých krajoch. Ale to sú vlastne všetko neverejní poskytovatelia, čiže neziskovky, ktoré poskytujú sociálnu službu. Medzičasom ale štát teda pochopil, že je to sociálna služba, ktorú tiež má poskytovať a na Slovensku je viacero veľmi dobrých poskytovateľov sociálnej služby verejných, ktorí sa volajú rôzne. Nemusia sa volať centrum včasnej intervencie, volajú sa rôzne, ale poskytujú sociálnu službu včasnej intervencie. No a teda preto hovorím, že regionálne rozdiely, lebo o týchto centrách, čiže týchto neziskovkách, tam v rámci podpory cez Velux aj cez nadáciu Orange bola robená obrovská kampaň na Slovensku. Čiže veľa ľudí sa v tom čase dozvedelo, aj lekárov, aj odborníkov zo školstva o cez tú kampaň, ale už možno menej sa teraz hovorí o tých ďalších poskytovateľoch, ktorí tiež vznikajú, či už verejný alebo neverejný. A tam je to potom už skôr na tom poskytovateľovi, že ako sa zviditeľní vo svojom regióne, tak by som to povedala zjednodušene. Samozrejme. Ja som sa dočítala, my sme teraz pred časom sa dostala do obehu knižka od profesorky Majky Šustrovej, ktorá vlastne teda je aj spoluzakladateľkou spoločnosti Downho syndromu, alebo teda zakladateľkou. Ona spomínala už na tie počiatočné nejaké služby, ale ono to boli, myslím, že
nebol taký komplex tých všetkých odborníkov, ono to bolo vždy nejako ako by som to povedala, tak utriedené, že každý bolo zvlášť. Že ono to vlastne predtým fungovalo, táto služba v takých medziach, že chodili jednotlivo za rôznymi odborníkmi tí rodičia zvlášť. Čiže to nemali takto na jednom mieste. No, to už je zase taký ten historický kontext, ktorý tu máme. A ten historický kontext na Slovensku je taký, že aspoň tak, ako ho ja vnímam, a ja teda v tejto téme detí so zdravotným znevýhodnením asi 20 rokov, tak ho vnímam tak, že starostlivosť o deti, ktoré majú nejaké zdravotné znevýhodnenie alebo rizikový vývin, bola veľmi dlho na Slovensku domenou rezortu zdravotníctva. Čiže keď bolo dieťatko, ktoré má nejakým spôsobom rizikový vývin, tak bolo sledované vo všetkých zdravotných ambulanciách a áno, rodič navštevoval ambulancie so svojím dieťaťom, nejaké informácie, ale ten hlavný cieľ bol v podstate, lebo zdravotníctvo má cieľ hlavne zistiť príčinu zaostávania vo vývine a pomenovať, čiže nejako zaklasifikovať, že o akú diagnózu sa jedná. To nemalo historicky a bohužiaľ naďalej ani teraz zatiaľ nemá, ale teraz možno to nie je až také nevyhnutné, nemalo taký veľký záber na podporu vývinu. Čiže čo sa veľakrát stávalo, že rodič mal veľa informácií o tom, čo jeho dieťaťu je, ale málo informácií o tom, ako s ním má žiť. A teda to, čo je pre rodičov najdôležitejšie, aspoň my to teraz tak vnímame, lebo nech pomenujeme diagnózu akokoľvek, čo je veľmi dôležité a má to svoje silné stránky, že prečo tú diagnózu potrebujeme, ale samozrejme potrebujeme súbežne vedieť, ako máme žiť život, keď sa nám narodí dieťa, ktoré... No a vlastne preto, že toto chýbalo a toto ľudia, ktorí pracovali s ľuďmi so zdravotným znevýhodnením aj vo vyššom veku, tak vnímali, že ten ranný vek je veľmi kľúčový pre podporu vývinu, pre vývin osobností, pre vývin všetkých zručností, že teda my sa potrebujeme vrátiť do toho ranného veku. Tak preto, a je to jedným z dôvodov, prečo vlastne bol ten rezort zdravotníctva, keď to tak zjednoduším, ktorý tu mal dlhodobú tradíciu, obohatený práve o sociálnu službu, ktorá sa zameriava na podporu rodiny v jej každodennom fungovaní, v tom, ako sa zžiť s tou situáciou, ako žiť, ale nielen ako žiť ako rodina, ale ako rodina čo najlepšie podporiť vývin svojho dieťaťa tak, aby mohlo využiť všetky svoje príležitosti a možnosti, ktoré mu príroda dala na to, aby bolo efektívne, úspešné. Samozrejme. Hej, ono je tam ten fakt, myslím, že aj ten medicínsky, že ten mozog toho dieťaťa sa vyvíja od toho úplne narodenia prvé 3 roky života vlastne. Takže tam to je veľmi dôležité podchytiť. Áno, najväčší priestor na akúkoľvek zmenu je v rámci tej plasticity mozgu v prvých 2-3 rokoch. A práve v tom čase potrebuje, keďže dieťatko sa učí cez príležitosti, ktoré mu vytvára prostredie, a to je jedno, či má zdravotné znevýhodnenie alebo nie, stále sa učíme o živote, o svete od našich najbližších, od svojho okolia, tak v podstate najviac informácií, najviac zručností, najviac podpory potrebuje dostať rodina. A tu teda bolo nejako zavnímané, že tá rodina v podstate práve v tých prvých rokoch tú podporu nedostáva. Dostáva veľa informácií o tom, čo nemá, ale málo o tom, čo má robiť, aby sa veci zlepšili. Takže preto sociálna služba. Jasné, je tam slabá tá služba ohľadom navigácie tých rodičov, že vlastne kam s tým dieťaťom a teda v čom to treba podchytiť. Máte nejakú skúsenosť aj s tým, že by sa vám ozvali rodičia, čo zistili diagnózu už prenatálne? Máme. Že už mali? Áno? Áno, ale to je zase o tom, ako je služba zadefinovaná v zákone, že je vlastne od narodenia, až keď lekár identifikuje, sa kvalifikuje cez lekára všeobecného, cez pediatra. Čiže ten má pomenovať riziko a teda to je od 0. Ale áno, samozrejme my ako neziskovka mali sme kontakt aj s rodičmi, ktorí už prenatálne vedeli, že dieťatko zhodou okolností práve, že bude mať Downov syndrom a teda nás kontaktovali a chceli vedieť informácie, chceli vedieť, na čo sa majú pripraviť, byť zorientovaní. Myslím si, že to je veľmi dôležité. Jasné. Ja si myslím, že to je veľmi dôležité, lebo práve v tom období, aj keď sa dozvie rodič vlastne ešte počas toho diagnostikovania, počas tehotenstva, že má nejakú diagnózu jeho dieťatko, tak je totálne, by som povedala, že dezorientovaný v tom všetkom a aj to potom rozhoduje o tom vlastne, ako ďalej bude pokračovať. Takže si myslím, že toto by malo byť tiež začlenené už v tom období, keď sú aktuálne návštevy gynekologov. Takže toto by možno tiež do budúcna mohlo byť viac osvetové. A takto sa vás pýtam, skúsim to z pohľadu rodiča, ktorému sa narodilo teda dieťatko so zdravotným znevýhodnením, že sa dozvie teda, že
že teda príde k vám, čo nasleduje? Alebo teda ako to vlastne ten prijímací proces, trvá to nejako medzi tým, že že sa vám ozve a tým, že sa s ním stretnete, alebo ako to tam vlastne prebieha od toho kontaktu prvého? No, ono je tu zase asi veľmi individuálne podľa toho od centra, od poskytovateľa k poskytovateľovi, lebo štandardy služby včasnej intervencie zatiaľ ešte nie sú ani procesné, ani časové, len je zadefinované v zákone, sa má vlastne služba venovať. Čiže závisí to od toho poskytovateľa. U nás napríklad máme taký postup, že rodič sa k nám objedná cez objednávací formulár na našej web stránke, ktorý vyplní niekoľko jednoduchých informácií, kde na základe toho, čo teda čítame, tak sa mu ozve kľúčový poradca, čiže sociálny poradca zo služby včasnej intervencie a dohodne si s ním, upresní informácie po telefóne a dohodne si s ním termín prvej konzultácie. V našom centre je prvá konzultácia obvykle ambulantne, pokiaľ sa nejedná o veľmi malinké dieťa, ešte pre ktoré by bolo lepšie, keď sme prišli do rodiny, tak sa snažíme, aby prvý kontakt bol u nás v centre, ale potom už každá ďalšia návšteva v princípe s výnimkami nejakými sa deje v domácom prostredí rodiny. Aha. Takže to je taký benefit obrovský včasnej intervencie, že zase ako zavnímala tie potreby rodín, tak zároveň aj vychádza z takého konceptu, ktorý v zahraničí už je úplne bežný, normálny a štandardný, že dieťa v ranom veku sa neučí ambulantne. Dieťa sa neučí, ako keď si predstavíme, že školák ide do školy a tam má nejakú sa dozvie, ale dieťa sa učí z príležitostí, ktoré dostáva vo svojom prirodzenom prostredí celý deň, každý deň cez najbližších ľudí. A teda ak chceme tie príležitosti správne pripraviť, tak potrebujeme vidieť to domáce prostredie. Čiže potrebujeme vidieť, to je jeden aspekt. A druhý, podľa mňa tiež veľmi dôležitý je, že keď si predstavím, aké ťažké je s bábätkom chodiť po lekároch, po ambulanciách, tak ako keby ešte ďalšia ambulantná návšteva môže byť vždy záťaž. Čiže ja si myslím, že je to, keď rodič prejde cez ten taký úvodný strach z toho, že možno budem posudzovaný, či mám doma poriadok, neporiadok, alebo tak potom to väčšinou veľmi ocení, že vlastne prídu ľudia za ním domov a nemusí on nikam chodiť zo svojho domáceho prostredia. Čiže potom každé to stretnutie v podstate je v domácom prostredí, s výnimkou možno u nás, keď robíme kluby pre rodičov, tie sa dejú obvykle u nás, alebo potom nejaké špecifické témy, keď sa potrebujú rozobrať, tak výnimočne je stretnutie ambulantné. No a teda po celý čas sa zameriavame prioritne na podporu vývinu dieťaťa tým, že snažíme sa ako tím multidisciplinárny dávať dostatok informácií rodičov k tomu, ako majú vývin svojho dieťaťa podporiť a zároveň ale vychádzame z predpokladu, že na to, aby teda toto rodič mohol robiť, tak musí sám byť dostatočne podporený, čiže sa ho pýtame na to, čo on potrebuje, čo potrebuje jeho rodina. Čiže vy spolupracujete s odborníkmi ako lekári, nejakí dodatoční psychológovia, špeciálni, možno pedagógovia už v tom období 3 rokov. A máte to všetko v tom centre, alebo aj externe vlastne prizývate na spoluprácu? V našom centre včasnej intervencie v Košiciach máme v tíme 3 sociálnych poradcov, psychológa, špeciálnu 2 špeciálne pedagogičky a fyzioterapeutku. Čiže toto je náš interný tím. Zároveň ale ja som riaditeľka a keď som vlastne zakladala Centrum včasnej intervencie, tak som ho zakladala preto, lebo som bola riaditeľka Centra špeciálno-pedagogického poradenstva, čo je vlastne zariadenie v sieti škôl a školských zariadení, ktoré robí také tie klasické posudky pre deti, ktoré majú nejakú formu zdravotného znevýhodnenia pred nástupom do škôlky alebo do školy. Takže vlastne v rámci toho poradenského zariadenia máme druhý tím, zase je tam psychológ, sú tam psychologičky, špeciálne pedagogičky, fyzioterapeutka. Dúfam, že som nikoho nezabudla. No a nevadí, keby náhodou. Keďže som riaditeľka jedného a druhého centra, tak od začiatku úzko spolupracujeme a hľadáme práve tú cestu, ako to spraviť tak, aby rodič dostal z nás čo najviac, aby sme nerobili duplicitne, ale komplementárne. Že toto je také niečo, čo je u nás, ale opäť špecifikum. Niektoré centra včasnej intervencie majú zriadené Bratislava a Žilina, majú tiež svoje centra špeciálno-pedagogického poradenstva, niektoré majú len službu včasnej intervencie. Čiže ono je to, hovorím, veľmi, veľmi rôzne od centra k centru. No ale v každom
Ak služba včasnej intervencie má napríklad, lebo sú aj také, že majú len sociálnych poradcov a nemajú žiadnych expertov na vývin, ako tomu hovoríme, tak potom musia hľadať tie cesty, ako spolupracovať s odborníkmi v regióne svojom, ak nemajú interne vlastne takýchto expertov. Mhm. To je zaujímavé. A máte aj nejaké vekové ohraničenie, že do akého veku vlastne všetky tieto služby sa dajú aplikovať na tie deti a rodiny? Je tam nejaký vyšší... Áno, služba intervencia je zadefinovaná od 0 do 7 rokov. To je v sociálnych službách ako ranný vek. A potom vlastne nie je celkom, to je trošku také ešte zatiaľ nešťastné, nie je celkom vyjasnené, že čo ďalej, kto ďalej má potom podporovať rodinu. Čiže obvykle potom pokračujú v centrách špeciálno-pedagogického poradenstva, ktoré sa už ale zameriavajú oveľa viac samozrejme na vývin dieťaťa, než na podporu rodiny. Na druhej strane a dúfame, že sa nám, ako keby ten predpoklad bol, že do 7 rokov sa nám podarí tak dobre podporiť rodinu, že už vás vlastne nebude potrebovať, že už to zvládne. Hej, že tam je nejaká tá rezerva, keď povedzme má dieťa odloženú školskú dochádzku, že na tých 8 rokov tam už to nie je nejako obmedzené. Aha. Dobre, toto by som myslím, že mala všetko. Máte nejakú štatistiku, koľko rodín k vám za ten rok príde? Alebo to máte... Aj sa stalo, že za ten rok odišli ešte skôr, ako vlastne skončil ten radný vývin? Alebo ako to vlastne... Áno, či je tam možnosť? Áno, vždy reagujeme na potreby rodín a musíme priznať, že ten spôsob práce, ktorým pracuje služba včasnej intervencie, nie je úplne pre každého. Nie každý sa s ním vie stotožniť. Mám pocit, že je to tak nové pre Slovensko. Poprvé púšťať si ľudí do domáceho prostredia. Druhé, ako keby my celý čas dávame dôraz na to, že áno, experti a to, čo robia, je dôležité, ale predsa len to, čo robíte vy ako rodičia, je oveľa dôležitejšie. A toto nie každý je nastavený celkom počuť, lebo máme pocit, že dlhodobo máme také vnímanie zdravotného znevýhodnenia na Slovensku, že je to vlastne nejaká porucha, ktorú treba opraviť. Ale majú neurovývinové poruchy, vy rodičia to často viete, že to nie je opraviteľné. To nedá sa opraviť Downov syndrom, aby nebol. Dá sa len naučiť, aby to dieťa fungovalo najlepšie, ako sa mu dá v rámci podmienok príroda a v rámci toho, aké prostredie mu vytvoríme. Čiže tento predpoklad keby nie pre každého rodiča zatiaľ je, máme ten pocit. Čiže ak mu tento typ práce nesedí a viac očakáva, že bude chodiť niekde, kde niekto iný bude robiť s jeho dieťaťom, tak potom vlastne sa odpojí od tej služby včasnej intervencie a myslím si, že je to úplne v poriadku, že si nájde svoju cestu. Rozumiem, môže tam byť možno ten rozdiel v tom, že že niektorí rodičia čakajú, že za nich budú robené tie rozhodnutia a niektorí zase čakajú, že budú všetko len niekto dohliadá na nich vlastne. Takže to je asi aj to od tých očakávaní dosť odvíjane. A ešte som sa chcela niečo spýtať, ale už mi to aj vypadla tá otázka. Nie ešte ale nevadí. Včasnej intervencie, že to je také veľmi dobré, že služba včasnej intervencie je poskytovaná zdarma, zo zákona nesmie byť spoplatnená, či už u verejného poskytovateľa. Má to bohužiaľ dve stránky mince, že tým pádom zase závisí ona je financovaná cez vyšší územný celok a závisí od toho, ktorého vyššieho územného celku, akým spôsobom ju bude financovať. Čiže potom aj tá kvalita tej služby sa samozrejme od toho finančného príspevku napríklad stretávania, takže ale je to bezplatné. Jasné. A máte aj nejaký časový harmonogram, že ako často chodievate do tých rodín, alebo ako často chodia oni k vám do tých ambulancií? My sme sa snažili na začiatku hľadať také optimálne riešenie a vychádzali sme ako neziskovky z toho, že minimálne jedno stretnutie s rodinou v rodine za mesiac by bolo... Takže toto je niečo, čo sa snažíme držať ako taký možno nejaký zlatý štandard a potom pri rodinách, ktoré napríklad začínajú, aby to priemerne takto bolo, čiže pri rodinách, ktoré začínajú, tak niekedy je to aj viac stretnutí za ten mesiac, zase rodiny dlhodobo v sprevádzaní, v starostlivosti, tak majú možno menej tých návštev, ale ako keby tak nejako s tými hodinami čarujem, aby to proste bolo dobré. Ale realita je taká, že ak by sme naozaj chceli podporiť rodinu nielen v tom, že im dávame dostatok informácií k vývinu a k tomu, čo oni majú robiť, ale chceli by sme naozaj aj ich podporiť v tej zručnosti, ako to majú robiť, tak tá intenzita by potrebovala byť oveľa väčšia. Čiže to je na čom teraz prečo potrebujeme podporu od vás, rodičov, aby teda ste si pýtali službu včasnej intervencie o väčšej,
lebo potom si myslím, že mohla byť naozaj veľmi efektívna. V zahraničí to takto funguje, že vlastne tým odborníkov chodí do rodiny v ranom veku, podľa potrieb. Čiže určite nie je dosť. Hej, všímam si to, že veľmi málo rodičov má nejakú konkrétnu predstavu o tom, čo vlastne očakáva, alebo teda ešte stále sa zoznamujú, spoznávajú. Ja vám ďakujem veľmi pekne za zodpovedanie týchto otázok základných hlavne, lebo fakt tam niekde tá navigácia je potrebná a je to iné, keď sa takto osobne o tom povie, ako prečíta. Takže ak by niekto mal ešte nejaké otázky, tak kľudne sa na vás obratí, vedia teda, že kam. Veľmi pekne vám ďakujem a želám vám teda ešte pekný deň. No a pozdravujeme teda. Majte sa pekne, dovi.